Túto reláciu vám prinášajú KL Racing Team, PAV-N, BL Consulting, Astom 4PS, Interplastics. Málo ktorému rally týmu sa už pri jeho vstupe do slovenských rally súťaží podarilo zaujať, tak ako to bolo v prípade žilinského KL Racing týmu. Veď postaviť v rámci slovenských majstrovstiev na štart svojej prvej súťaže bývalého juniorského majstra sveta, Švéda Patrika Sandela s vozidlom Škoda Fabia S2000, to chce aj poriadny kus sebaistoty, ale aj odvahy. Tento ťah sa KL Racing týmu vydaril a keď k tomu ešte pridal aj majstrovský titul v triede 6 v spolupráci s poľskou posádkou, bolo jasné, že na Slovensku v roku 2011 vznikol tím, ktorý bude chcieť napredovať aj v ďalších rokoch. V sezóne 2012 prišla nečakaná zmena. Zahraničné posádky vymenila dvojica slovenských, pričom zmeny zaznamenala aj technika, ktorá poriadne zmužnela. KL Racing Team sa vybral cestou budovania čisto slovenského tímu. Som veľmi rád, že sme sa na začiatku roka dohodli so slovenskými chlapcami, s chlapcami z okolia, s kamarátmi. A podarilo sa nám vybudovať čisto slovenský tím, čo v týchto podmienkach nie je jednoduché. Zmeny v tíme sa vo väčšine prípadov odzrkadlia v zlepšení, no sú prípady, keď to práve so zmenami začne ísť dolu vodou a príde k zhoršeniu situácie. V prípade KL Racing týmu zatiaľ zdá sa prišlo k nejakej okamžitej zhode, kde všetko funguje a členovia týmu nemajú medzi sebou najmenšie problémy. Spoluprácu si dovolím zhodnotiť ako veľmi dobrú a to dúfam, že si ju tak dovolia zhodnotiť aj chalani. Ako ja som veľmi spokojný a vidím, že teda uberá sa to čím ďalej viac k lepšiemu. Čím viac kilometrov, tým lepšie výsledky. So zmenou v obsadení týmu a hlavne nasadením dvojice veľkých štvorkoliek samozrejme prišli aj určité obavy, či to Tomáš Kukučka s Marekom Podobníkom a Vlastimil Majerčák s Marcelom Kolárikom bez problémov zvládnu. Bolo to veľmi ťažké, ale dovolím si povedať, že chalani to zvládli ako profesionáli, aj keď teda nemajú moc odjazdené, ale vyjazdievajú sa a myslím si, že pomaličky už nebude to len zoznamovačka, ale už budú aj nejaké výsledky. Marek Lokaj síce hovoril o tom, že noví jazdci v tíme mali najazdených menej ostrých kilometrov, tým však bolo myslené v rally súťažiach. V iných disciplínach už čo to pred vstupom do rally najazdili a tak sa nedalo o nich hovoriť ako o absolútnych začiatočníkoch. Prvá taká možnosť bola nie si zajazdiť, ale robiť spolujazdca. To ma tiež do určitej miery naplňalo a vždycky ma to ťahalo za volant, kde počas tej sezóny v 2003 som sa dostal aj za volant závodného auta. Bol to Renault Clio, kde som si na Dobšinskom kopci odbil svoju súťažnú premiéru. Také boli začiatky Vlasta Majerčáka. V tom čase však usadal do vozidla s jednou poháňanou nápravou, čo je podstatný rozdiel proti veľkému a poriadne silnému Mitsubishi Lancer Evo 9 s pohonom všetkých štyroch kolies. Príprava na tento rok bola začatá už minulý rok. Odjazdili sme 3 podujatia v kopcoch na Mitsubishi Lancer Evo 9 z dielni Srnka Motorsport. Chytilo ma to, dohodli sme sa na túto sezónu s chalami z KL Racingu a odjazdili sme kompletnú sezónu, nazbierali skúsenosti a bolo to veľmi zaujímavé. Rovnaké Mitsubishi Lancer Evo 9 v sezóne 2012 vo farbách KL Racing týmu pilotoval Tomáš Kukučka. Prvopočiatky jeho jazdeckej kariéry treba zase hľadať v okruhoch. Moje také prvé vážnejšie skúsenosti s pretekaním po všetkých tých naháňačkách na Žiguliakoch a MBčkách začali niekde zhruba pred 10 rokmi na okruhu v Brne, kde som sa zúčastnil. Vtedy to bolo na Nissan Sunny, 2 liter GTI, 16 ventil. Bolo to vlastne takmer sériové auto, akurát malo vnútri klietku, malo to nejakých 150 koní. To boli vlastne 12-hodinové vytrvalostné preteky, kde sa nám podarilo celkom pekné umiestnenie. Následne táto séria pokračovala, myslím, niekde v Moste a nakoniec znova v Brne, čiže jazdili sme tento seriál a to sme jazdili možno nejaké 3 roky, takže tam boli niekde tie moje začiatky.
Po pretekoch automobilov na okruhu nasledovala v Tomášovom prípade sezóna v majstrovstvách pretekov automobilov do vrchu, po ktorej prišiel okamžitý prestup do rally. Je to úplne niečo iné. To proste rally sa jazdí mnoho ostrých kilometrov, nie je to len ten ako kopec, že proste na kopci človek príde na kopec, dajme tomu vo štvrtok alebo v piatok po obede, na sériovom aute vlastne sa naučí tú tráť, vyveze sa proste aj 100-krát hore, keď chce. Ja som väčšinou chodieval tak 20-30 krát hore, že som si zapamätal proste presne, aké idú zákruty. Potom má človek tréningovú jazdu, kde si môže skúšať pneumatiky, môže sa hrať s tými tlakmi, môže možno štelovať podvozok, že čo kde zaberá. Ale stále je to len tá jedna tráť, ktorá má od 4 do 7 kilometrov a proste človek sa baví na tom jednom kúsku. Kdežto rally sa ide viac rýchlostných skúšok, kde sa celá sezóna a žiaľ, každá jedna chybička je veľmi ťažko potrestaná. Či už výletom mimo tráť, alebo každá drobná technická porucha veľakrát znamená, že človek proste skončí, neboduje. Takže to rally je oveľa náročnejšie a človek musí dbať na oveľa viac vecí, musí ísť precízne a musí sa vyvarovať aj všetkým proste problémom. Tretím jazdcom do partie, ktorý KL Racing Team doposiaľ reprezentoval hlavne v rámci majstrovstiev Slovenska pretekov automobilov do vrchu, je Jozef Jágrik, ktorý rovnako ako Tomáš Kukučka začínal na okruhu. Chalani začali predo mnou jazdiť, vlastne mal už viacej skúseností, čo sa týka kopcov. Tomáš išiel sezónu predo mnou a jednoducho tie príbehy a ten feeling a tie pocity, ktoré išli okolo tých pretekov, ma proste priťahovali a chcel som si to odskúšal som si náhodné a už sa od toho nedalo odtrhnúť. Ako povedal Jožo Jágrik, automobilový šport ho už po prvom ostrom štarte poriadne chytil. Dokonca až natoľko, že by si rád v budúcnosti vyskúšal rovnakú disciplínu, akej holdujú jeho tímoví kolegovia, čiže rally. Túto sezónu pôjdem kopce a chcel by som skúsiť, ak sa podarí všetko, jedno alebo dve rally. Ale samozrejme nie súťažne, nie ako séria, ale jednoducho chcem to odskúšať a ten cieľ pre budúci rok bude asi to rally. O tom, že členovia tímu odvádzajú na tratiach dobrú robotu, hovoria aj ich výsledky. Veď dosiahnuť už v debutujúcej sezóne na 4. miesto v kvalitne obsadenej triede 3 v rally je v podaní posádky Tomáš Kukučka, Marek Podobník vynikajúci výkon. Vlasto Majerčák s Marcelom Kolárikom v rovnakej triede dojazdili síce na 8. mieste, ale nebyť havárie či sem tam štrajkujúcej techniky, vďaka ktorej nedorazili až do cieľa súťaže, určite by ich výkon bol odmenený podstatne lepším umiestnením. Rovnako dobre dopadol v majstrovstvách Slovenska pretekov automobilov do vrchu v sezóne 2012 pri svojom debute aj Jozef Jágrik, ktorému sa podarilo umiestniť s vozidlom Mitsubishi Lancer Evo 6 na krásnom 4. mieste v triede A nad 2 litre. Nie len tieto výsledky, ale aj dobrá, kamarádska atmosféra, ktorá v tíme vládne, zdá sa byť povzbudivá pre rozvoj celého tímu. Spolupráca s novými členmi tímu, s novými chlapcami, dovolím si ju hodnotiť ako veľmi dobrú a hlavne postupujúcu, takže vravím, čím viac kilometrov sa najazdí, tým väčšia spokojnosť, tým lepšie výsledky. KL Racing Team už od začiatku svojho fungovania dokázal, že vie svojim fanúšikom ponúknuť nejaké to prekvapenie, či priniesť novinku a presne v tomto duchu chce aj v budúcnosti pokračovať. V nastávajúcej sezóne pripravuje rozšírenie tímu, ale aj štart na nových zahraničných súťažiach. Tak Barunka to je legenda sama o sebe, to je 250 ostrých kilometrov, na ktoré treba byť pripravený, či finančne, či po jazdeckej stránke, či po manažerskej stránke na 100%. Ak sa to podarí a ak sa podarí dobrý výsledok, tak budem veľmi rád. A zda nebude tajomstvom, ak prezradíme, že okrem trojice, o ktorej sme práve hovorili, je v pláne KL Racing Teamu v nadchádzajúcej sezóne aj rozšírenie tímu. To sa bude týkať disciplíny rally, kde medzi členov KL Racing Teamu pribudne ešte jedna mladá, ambiciózna posádka. Je to vďaka hlavne tým partnerom, že aj tým sa môže rozrastať a môžeme dať šancu mladým slovenským talentom, mladým chlapcom, ktorí chcú, ktorí, dovolím si povedať, že majú na to, aby tú veľkú rally jazdili. Na záver zda už len ostáva popriať žilinskému KL Racing Teamu veľa šťastia a samotným jazdcom mnoho šťastných kilometrov, či už to bude v rámci rally súťaží, či pretekov automobilov do vrchu na Slovensku alebo v zahraničí.
Túto reláciu vám priniesli KL Racing Team, PAV-N, BL Consulting, Astom 4PS, Interplastics,